Zvalila sa skala z vršku do Dunaja. Zvalila sa skala z vršku do Dunaja. Preveď mama milá, preveď mama milá, kým je voda malá. Preveď mama milá, preveď mama milá, kým je voda malá. Ja by ťa previedla, lepší bola vecia. Ja by ťa previedla, hoď by bola vecia. Ale že som není, tvoja najmilejšia. Ale že som není, tvoja najmilejšia. Kufarky. Ja sa vám ty nebojím, ja si ešte dovolím. Ja sa vám ty nebojím, ja si ešte dovolím. Ktorý kraj naši príde, dverka mu otvorím. Ktorý kraj naši príde, dverka mu otvorím. Dverka mu otvorím, aj zaječko do kora. Dajže Bože šťastia a zdravia vám vo spoloch ľudkovia. Už vítajte všetci spolu a každý extra, že ste sa sem unúvali na tieto ľutišské slávnosti.
pekný spev, muziku a kadečo iné. Ono dnes už vidieť pravého liptovského baču je, hádam, ťažšie ako vidieť na diaľnici živého koňa do tváre. A vôbec je málo takých, čo aj na fujarke alebo na píšťalke vedia zahrať. A tak nie len seba, ale aj druhých rozveselí. Ale aby som neodbočoval, odozdám slovo vášmu Richtárovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, dnes máme 3. ročník slávnostných hodín. Uskutočnili sme dnes súťaž varení halušiek. Ja vám poviem podmienky, aké sa budú klásť. Ako ste tu všetci súťažiaci, vás srdečne zdravím. Každý z vás uvarí 3 kg halušiek. 3 kg halušiek, 1,5 kg halušiek každé družstvo musí potom zjesť na čas. A máme tu dosť takú prísnu, dá sa povedať, komisii, pána starostu z Javorže. Ten bude hodnotiť, dá sa povedať, tie halušky, potom pán farár náš a ja. Tak potom snažte sa, aby tie halušky boli dobré. Ja keď poviem, že štart, ale vám poviem ešte pravidla. Samozrejme, každý máte zemiaky. Máte zemiaky, tak uvaríte 3 kg halušiek. Keď my budeme samozrejme chodiť, ktoré mužstvo ich uvarím ako na čas a potom, ako som povedal, že ich odvážime, 3 kg odvážime, ale 1,5 kg halušiek budete na čas jesť. Keby ste sa chceli spýtať niečo, ľudia sa môžete opýtať a vám môžem povedať. Keby niekto nerozumel niečo. Že koľky môžeme hádzať? Takto hádzať môžete kľudne. Tak samozrejme, že ste v ústve 4, jedine dvaja môžete hádzať. Nie z lopariku, samozrejme. Tak, to je pravidlo, že dvaja. No, ja by som chcel, aby vás prišli podporiť ešte ďalší tí naši fanúškovia, aby máme tu mužstva z Lutiš, z Nenedze, zo Strečna sú tu dve mužstva a mužstvo z Radovsky. Malo byť 8 mužstiev, len ako si zahaprovali v tých dedinách, neviem prečo, ale nedali ani vedieť, ani nič. Zázriva hovorila, že príde, čakali sme nič. Tak, pripravte sa, za chvíľu to odštartujeme. Medzi tým nám ešte pán z Banskej Bystrice, zabávač, pán Bača, niečo pekného tuto povie. Koľko máme minút? Koľko máte minút? 20. Ja vám hneď za chvíľečku poviem, kedy začnete. Tak, aby mi tá ručička prišla na tú správnu časť. Máme 5 minút ešte do... Nie 5 minút, už máte len 2 minúty. Dobre, fajn, to sa už nevycíkam. Prosím? Nie, celkovo nie, to nie je na čas celkovo. Teraz do súťaže koľko majú. Tak, ešte dávam slovo tuto nášmu kolegovi Báčovi Gajdošovi. A Ako som už spomínal, aj pán starosta váš, že som Bača Gajdoš, som z Liptova a pochádzam z dobrého slovenského gruntu. Môj otec, keď prišiel do poisťovne, chcel sa dať poistiť na život a tá slečinka sa mu hovorí, na život, jo? A koľko máte rokov? 85. 85, vy tomu slečinka neveríte, ale verí mu jo. Ale v takom vysokom veku by ste životnú poistku museli zaplatiť aspoň 20 krát toľko, ako sa platí do roka.
No a koľko by to tak stálo, slečinka, prosím? No ja presne vám neviem povedať, ale okolo 20 000 účtov. Joj, tak to ja nemôžem len tak zaplatiť. No sa ja musím najsám prv otca opýtať. Čo, otca? A váš otec má koľko rokov? Hovorí, no predsa 105. 105 a zdravie? Slečinka, keby ste vy taká zdravá boli, tak si môžete gratulovať. A keby ste toľko pálenky vypili, koľko on v živote krkom prelial, tak ste 25 razy pod zemou. Ona uteká za vedúcim. Pán vedúci, je tu jeden ujo. Má 85 rokov, jeho otec má 105 rokov. Teší sa ešte dobrému zdraviu. No on sa chce dať poistiť na život. Čo mám robiť? Berte, slečinka. Všetkými 10 zavoláme k tomu rozhlas, tlač, televíziu, zadarmo ich poistíme a budeme mať výbornú reklamu. Ona uteká za tým mojim otcom a hovorí, viete čo, detko, prídite na budúci týždeň s vašim otcom vo štvrtok a my vás obidvoch zadarmo poistíme. Hovorí, joj, slečinka, lenže my nemôžete, a prečo nemôžeme? Pretože my ideme na svadbu. Na svadbu? A komu idete na svadbu? Hovoril predsa môjmu dedovi preboha. A ten má koľko rokov? Hovorí, no, ak ma pamäť neklame, tak v lani mu 125 minulo. 125, no a to sa mu v takom vysokom veku chce ešte aj ženiť? Už to máte tak, slečinka. Chcieť sa mu moc nechce, ale mamka mu prikázali. Takže keď budete jesť ovčí syr, brinzu a dobré brinzové halušky, budete aj vy pochádzať z tohoto dobrého slovenského gruntu. Tak vážení súťažiaci, pripravte sa. Môžeme začať. Do toho, dievčatá a mládenci, neulievať sa. Ulievať sa môžete doma pri manželkách, tam vidím samé mužské postavy, že idú. Či vy len slaninu krájate, chlapci? A chcel by som vás upozorniť, aby ste pri tom rajbaní zemiačkov si neporajbali aj prsty, aby to nebolo aj s mesom. Ono sa to na mňa motočí. Dobre, tak, všetko. Treba ich podporiť. Nie, pandička, tam na to hej. Proszę, co nam tymi? Najmniej co nam tymi? No pojme. Oni majú čekať, nie mali štípka, poďme sa bol. Asi je, bude porobať karovka. Parák, to je koroša. Ten má musný jazyček. Je teda na budúci týždeň. Že je? Nosný guláš.
Potom, keď oni sa hlásia, že čas sa odváži váhu má nejaký. Potom by sme boli v Hanke. Čo pomáhaš? Dívaš. A dívaš? Daj sa tam dopredu. Otvorím ťa. Nejde sa do toho, nebojte sa ničoho. Veď sú to len haušky, dáme si. Janičko travu seče, kosa vun kosiť nechce, trava sa uhýba, Janko hlavu dvíha, jak slnko vysoko je, trava sa uhýba, Janko hlavu dvíha, jak slnko vysoko je. Oh,
sa nehambí. Tu vidíme zvláštny recept. Chvíľku som ešte neviel takto na komine pripekať. Ktorý vie dobre podporovať. Dobrý deň. Tururu zahodili a odpekajú. Varí. Mali ste prvé príklad barán, by sa tá voda bola prvé zavarená. Čo? Či v koncerí jedia. Ale teda Maja, kurník šopa, hele, čo robíš, aby už oči vypali? No čo Radostka, nevaríte ešte? Čo si na to? Nevaríte ešte? Bukového. Mali ste tam nejakú chemiu? Bukového. Čau. Idem. O 5:00. S nimi. Zatvoríme, nie? Nevarí ešte stále. Náhradník budeš robiť všetko. To vám hrajú mladenci Svetovského Radvošťan súboru. Jarino Skaličan, Zajačík a Hulák. Dobre.
dajte si pozor, strečno tretia skupina, lebo tá druhá skupina vám kradne halušky. Tak čo vedúci, ako to ide? Dobre, už finišujú, všetkým sa podarilo už uvariť dačo a ja tomu hovorím, že upokrmiť, lebo to je pokrm, halušky špeciálny. No veru, tak. Takže som hrozne zvedavý, lebo tam som zistil u jednej skupiny, že oni používajú aj slivovici ako života budič k tomu. Keď tam varili halušky a neviem, či si to lievali do halušiek alebo pomimo, ale tie halušky budú mať aj grády. To sa mi veľmi páči. No a kým porota bude hodnotiť, tak ja by som vám ešte rád niečo aj porozprávať. Zajdeme si spolu na skok medzi holopupkárov. Viete, ktorí sú to holopupkári? No? Detvánci. Detvánci sú vám národ veselý, holopupkársky, ale aj bitkársky, veru tak. Detvánci, tí, keď sa vám krčme popijú, tak si vám všetko pekne rukopisne, teda vlastnoručne vybavujú. Nečakajú na žiadny orgán, nie všetko na mieste si vybavujú. Presne tak ako Kysučania a Oravci. A tak sa vám stalo, že hore dedinou uteká jeden holopupkár a kriče, že Jano! Vraj, čo je, oca ti bijú, koho bijú, oca jeho? Oca, kde? V krčme išiel tam, rozčapil dvere, ktorý z tebe oca udrel? A ten chlap taký dlhý, jak portviš, 2,17 m sa tam pristavil, že ja, no a čo? No skús ho udrieť ešte raz, tak mu čapím jednu. A ešte raz, tak mu kurím aj z druhej strany. On hovorí, otec, poďme my len pekne domov, lebo nás tu vera Bože zbijú. Už veru tak, všeličo sa stáva. No a toto sa vám tiež prihodilo medzi holopupkármi. Tresli sa traja holopupkári v krčme a pri poháriku sa zhovárali, ako to má ktorý najradšej. Taký 25-ročný cuciak hovorí, aj príroda, potôčik, vtáci, vraj, romantika, to je moje. Taký 35-40 ročný ženár sa hovorí, čo som blázon, jedine doma, teplúčku, zajesť, vypiť, ostali, pohodličko na všetko. A taký mládenec okolo 60-ky hovorí, chlapi, a ja to mám najradšej na schodoch, že na schodoch? A to už prečo? Dobraj to máte tak, keď to ide, tak to ide, a keď to nejde, tak poviem, že niekto ide. A tu vám ich počul jeden detko, tak ešte kúštik skorej narodený, a ten im hovorí, teda viete, mládenci, jak vás tak počúvam, tak ja to mám najradšej na medveďa. Na medveďa, detko, to je ako, dobre, sedím celý deň pri diere a mrmlem, že veru tak, všeličo sa stáva. No a teraz do toho porota bude hodnotiť, tak sa snažte ešte trošku pažičky dať na vrch. Kde ešte nejaké špecie, aj oštiepka trošku nastrúhať na jemnúčko.
aby to bolo ešte ostrejšie. A jedno je svätá pravda, že dobré halušky nie sú zlé. Máme 3 kg, 10 deko. 10 deko, to je úplne, že to je váha tej misky. To vám ukradli, odvedla. Kolegyne vaše. To vieme tak. To mi dajú. Ja budem toto degustátor. Dajte celý zvyšok, dovážite celý zvyšok. No, dovážte ešte. Môžete. Tak to je 3 kg 30. 3 kg 60 kg. Teraz im navážime toľko. Kilo. To len pridáte trocha. 20. A sa hodnotí všetko, aj váha, aj počet haluší, aj počet škvárkov, na toto bude. To bude pre vás, to pre nás. Škoda, že nie je majstrovstvo sveta. Určite by 3 partie sa umiestnili na prvých 3 miestach. Aj lyžičky teda. Ak by ste chceli ešte sladinu, čisté lyžice ešte k tomu. Domáci sa prvý mi podarilo dovariť, ale ešte sú aj ďalšie kritériá, takže... Dobre, ideme ďalej. Takže chutili? Ja píšem výborné. Ďakujeme. Ale vás ponúknuť ešte? Ale nech sa páči, ponúknite sa. Ponúknite nie, snažíme. Teraz je to práve. Aha, tak. Dobrý deň, vítajte v našom stánku. A my vás uhostíme len taký slova. Jednu nádobu, keby ste ešte mali napríklad tú zelenú čistú, aby sme to mohli vážiť. Musíme vizualizáciu. Ja nemôžem. Málom kasty. Ja som vedúca družka, tak ešte sa mi dám. Zdravíčko. To pánovi druhému poradcovi. Ďakujem. Teraz sem na kilo na vaške. To si aj vy to pozerajte. Nejakou väčšou, aby ste... No, čo by ste nabrali? Máme krásnu čistú varečku. Áno, hodnotíme zhľad pekný. Jasne. Koľko máme dať? Vidličky, keby ste mali na nie, alebo Zaujímavé kritérium. Ja už som bol aj na majstrovstvách sveta halušiek, aj majstrovstva Európy a majstrovstva Slovenska. Tuto vážia halušky, ako keby, že čím sú ťažšie, tým sú lepšie. A koľko majú jesť ešte pol? Ešte pol kila navážime. Koľko máte? Dobre máte odhad. Sú úsporné, no. To nás to učil môj otco, ktorý je teraz super proti mne. On ma naučil halušky. Budete typovať. On varil tú vedľa. Áno. Nie, to budeme na málo. To je priamo Kvarko ešte čiste dobre. Degustátori sa zalizujú. Vlastne ocinov udiv. Jeden z nich zahlásil, že eňo je to. Ideme ďalej. Teda máme.
Ešte nie, ešte najlepšie. Keď bude štart potom. Keď vám poviem, až potom. Počúvajte ma. Týto kilo a pol, kde máte? Toto je ich... To máme na rozdávaní. To ešte, jak si na baka za to. Nedávame nikomu. Nejakú nádobu, aby sme to mohli, viete, takú dajte, lebo máme len takú... Máme aj preto nakysanú, necháme to... Nejakú túto a na kilo by ste tu dali sem do toho. Dobre, dozadu pôjdeme. Môžeme aj dať 2 kg. Aby aj oni videli, len to šikovnejšie, čo ide. Dávajte to, dávajte. Trafili 3 kg, tak uvidíme. Tam sa saskajte sa. To vaše sa dostali do toho. Trafali presne do toho. Hej. Pochválili, že to od vás až Koľko je? Dobre, to dáme sem. Aha, to je tak 30 ako pod. Tento šéf kuchár v 2009 získal turecké ocenenie za veľmi Ale to je všetko. A keď to skrabeme, ide presne. Dva a pol deka sme. Môžeme. 2 kg 950. Dáme ešte toto halušie sem. Koľko máte? 2,75. Koľko? 2,75. Ale máte krásnu nádobu na tie haluše. Že doma, že kto skôr prišiel, to pravda. Nahráva vám. A veď on ma učil, to je môj otec. Ten ma, nechcem povedať, že vynosil, Bože. Ten ma stvoril na tento svet. Toto je pre nich. Keď sa štart budeme jesť. Sprobujeme. No, sprobujeme z tohto nášho. Takže ste lepšie ako oni. Oni mali len 2,70. Ja nemôžem byť lepšia ako môj Ale my zase budeme mať lepších jedení. Ja nemôžem byť lepšia ako môj otec. Ale jedna podľa ten rodinný vplyv. Dobre vypražené, nepřezvolené. Hlavne je v tom srdce, pán farár. Srdce je tam. Ten, kto pod stolou. To dobře nám. Stavky, že ešte nemáte rozdávať, až keď nebudeš tam, ale... Až keď povieš, ale na úrovni už dávam. Ale ešte nemáš rozdávať. Dobre, ale nemáš rozdávať, keď budeš rozdávať. Pán moderátor, vy si musíte dať. Víťazný. Poďte na halušky do Trečna. Vykoncentrečná, dávajte sa. Že je? Taký staré. Ešte navaríme.
nepapať. Sa dáme, hej. Dobre. Dobre, tak smačného. Cvejtovský, skúšajte, ako ma môj otec naučil halušky variť. Ja na to budem držať a vy môžete rozprávať. Aj keď sa prírodze nemá. Ocko je macher, keď aj dcerenku naučím také dobré halušky. Ja som najedený a nemám za to. Halušky zo Strečna! Halušky! Ešte máme! Mikrofon prenesí nám, kde doma čítajte. Poďme to chlapci. Do svazu zjedol tie halušky, nech zvýje ruku. Strečno prvé dielo halušky, strečno druhé dielo halušky. Strečno tretie súťažačie skončilo. Tretia skončila jedle. Čujte jen vašu oblasti. Jedec za zjedla! Jedec za zjedla! Kono! Jedec za zjedla! Jedec za zjedla! A už aj ľudí sa dojedli. Oni mali ešte globásku od včera, tak tie halušky boli ako nešli a tam v tom strešne tam mali posinu chlapsku, oni vedeli, prečo chlapov volajú. Ideme sa poradiť a vyhodnotíme, kto skončil na prvom a na poslednom. Stawiacej koło dziś jak spacerowanie nie miłowała sobie tego, co więcej nie mnie. Miłowała rada mała, we sredeczku nosila, zachwiał sobie nie wiedziała, że je łaska nie stała. A kręcąca do sredeczku
lásky medzi nami až po vrchy otiske, teraz založne nakaza za náprstky krajčické. Tak došlo k pokusu o ovplyvnenie a podplatenie komisie. Predstavte si, dokonca chceli členom jednej komisie aj naliať a keď nechcel vypiť, tak aspoň ovoňať. Nechcem povedať, že komu to bolo, ale odolal som. Potom druhé. Ospravedlňujem sa, že bude tu taký zbožný farár alebo zbožní veriaci, farníci, lebo všetci pekelníci odišli, ste videli, že vôbec nám to nehorelo. Takže to je dobrá známka. Potom ešte jednu, keď už som si zobral slovo. Veľmi sa mi páčilo, myslím, že aj to sme ohodnotili body, že popri práci si niektorí aj spievali. Však pán Bača, to bolo úžasné. Predstavte si, kebyže ja mám takú gazdinu, tak... Takže pán starosta ma poveril ako hovorcu komisie, že na prvom mieste, začneme od prvého, od tretieho. Tak, na treťom mieste sa umiestnili Ludiše. Prosíme kapitánku aj ostatné členky, aby prestúpili pred pána starostu. Vidíte, takéto baby a skončili Viedeni skoro na poslednom mieste. Úsmev. Ďakujeme. Typovacia súťaž. Kto skončil na druhom mieste? Na druhom mieste skončili ženy Strečno. Pevkyňa preberá pohár. Foto. Ďakujeme. A na prvom mieste tak, na prvom mieste muži Strečno. V komisii bolo viac chlapov, takže viete, museli sme to. Vieme, že chlapi držia chlapov. Dobre, gratulujeme. Foto. Gratulujeme. Finále. Dobre. Otecká poloha pro rodinu. Ďakujeme. Na ďalších miestach skončili Radvostka a Nedezda, nech sa páči. Potlesk. No, takže Ludišianky, vyhrali ste aj za Radvostku. 4. miesto a Nedeza teda 5. miesto. Serus.
A Nededza. Ja chcem poďakovať všetkým súťažiacim a neviem, či to obnovíme desi na rok inej dedine, alebo ako, to sa podujme na to, tak držím prsty, aby na rok zase dopadlo to. Niektorí, ktorí skončili horšie, môžu skončiť lepšie, majú aspoň takú skúsenosť, nabrali odvahu, že prišli, preto vám všetkým ďakujem pekne. Szanowni Państwo, ja w imieniu gminy Jaworze chciałbym pogratulować Wam wspaniałej imprezy. Powiem tak, że byliśmy na ważeniu haluszek w Zazriwie 3 lata temu. No, Wasze są bardzo dobre. Powiem tak jeszcze, że one wszystkie były dobre, no trudno się mówi, nie ja o tym decydowałem. Który miałby mieć miejsce, naprawdę rzadko można spotkać coś takiego. Gratuluję Wam, gratuluję Panie Staroście za organizację i za to, że nas tu zaprosił. Dziękujemy bardzo. Ďakujem pekne pánovi starostovi Polskej republiky. Do zahraničia a ja by som chcel za všetkých zúčastnených poďakovať pánu starostovi, že zorganizoval takúto perfektnú akciu na takej maličkej, ale krásnej dedinke. Tak ešte raz srdečná vďaka, pán starosta. A že by sa z toho stala aj tradícia trošku, veľmi som rád. Zatlieskáme mu, hej! No, dneska bude program, bude pokračovať zábavou, ktorý príde zabaviť nás Ruštinec, bude muzika, tak vás všetkých pozývam. Tu máš